OK, dúfam, že ma je počuť. Čiže druhá úloha, Tevenin. Máme takýto obvod a chceme z neho spraviť toto. Hej? Čiže chceme vypočítať R4 a k nemu teda Tevenin hovorí to, že hoci ako zložený obvod si vieme prepísať do ľahšieho bodu, čo je toto. A použijeme preto vlastne také napätia a odpory, ktoré akože nie sú v tomto, musíme si vypočítať. Čiže UI a RI si musíme nejak vypočítať a na to sú teda postupy, väčšinou začínam ja RIčkom. Takže aby sme si vypočítali z tohto RI, by the way, potom tu si vlastne iba dopojíme ten rezistor, ktorý chceme rátať a hej, a s ním to potom už jednoducho vieme vypočítať. Čiže prvá vec na RI. Odpojíme si rezistor, ktorý chceme rátať, tento. Takže on tu ako keby teraz nebol. A vyskratujeme zdroje napätí. Čiže máme potom nejaký takýto obvod, s tým, že toto by som mohol dať radšej čiernou, hej, že toto tam má byť. Červenou to, čo tam nemá byť. No. A potom teda máme. No a teraz chceme zistiť vlastne, aký je vzhľadom na tieto body, kde sme to odpojili. Aký tam je odpor, s týmito rezistormi, ktoré tu sú. S tým, že tento je odpojený, hej. Takže, ešte to nejdem prepisovať, potom to prepíšem, ale môžeme rovno vidieť, že tieto dva sú sériové, hej. Čiže si dáme, že vznikne nám nejaké R1, 2. A teraz to asi prepíšem. Čiže máme, toto je on, hej, čiže tuto to akože skratneme. Tu je R1, 2. To môžem asi preniesť sem. Potom tu je R3, to tam normálne ostane, hej, to je rezistor. A tu je to naše odpojené, to je toto. A tu je ešte jeden rezistor. Tak, toto je R5, R2, čiže to je R3. A toto je R5. Tu je tiež tento. No. A teraz, je to vzhľadom k týmto bodom, hej, čiže môžeme vidieť, že tieto dva sú vlastne paralelne, aby som to vedel prekresliť, že ten rezistor je vlastne tu. A to tu je vidno, hej, potom. Čiže vypočítame si R1, 2, 3. A to je teda hore krát dole plus, tuším, alebo nejak tak. Asi. Hej, no to je jedno. Jak to bolo? Hej, čiže to bude R1, 2, 3. A vzhľadom k týmto bodom znova vidíme, že tieto dva sú navzájom paralelne, hej. Čiže znova si vypočítame nejaký R, to už to bude iba jeden rezistor, takže to je vlastne to RI. A to sa rovná týmto dvom, hej, paralelne zapojeným, čo je tuším R5 krát R1, 2, 3 lomeno R5 plus R1, 2, 3. Takže máme RI, to si počítame, dosadíme to semka, dajme tomu, že to je 10, ale 100, hej. Ale to je to, čo vyjde. Dúfam, že tento vzorec je správny, teraz mi to úplne vypadlo. No. Čiže vypočítame si hento, no, dobre, a ideme počítať UI. UI sa ráta tak, že odpojím tento rezistor a inak to nechám asi tak, zhruba, čiže v tomto prípade. Čiže chcem zistiť, aké napätie je medzi týmito dvoma bodmi, hej, že by som vlastne namiesto rezistoru tam dal voltmeter, dajme tomu. Môžeme vidieť, by som to mohol zakresliť bielo, ale to je jedno, že vlastne tým, že to meráme na týchto bodoch, dvoch, tu a tu, tak to je vlastne tým, že to je preuzlované navzájom tu, aj tu, tak vlastne môžeme merať ako keby, tým, že tento je preč, tak môžeme merať napätie na rezistore R3, hej, medzi týmto bodom a týmto. Lebo to proste z týchto dvoch bodov to iba presuniem ako keby sem. To aj cvik môžete vedieť, že proste toto môžeme zapojiť na tú istú bodku v tom nepájovom poli.
Po prípade by sme to vedeli rátať vlastne medzi R5 zdrojom a touto bodkou. Že takto. Ale my to teda meráme medzi týmto. Takže chceme zistiť napätie na R3. Môžem to prekresliť. Toto rovno zapíšem, no to som trošku veľké spravil. Toto bude rovno teda ako R1, R2, hej, čiže R1, 2, proste spojím to v sérii. Potom uzol, tu je R3. To je vlastne to, kde chceme zistiť to napätie. Hej, napätie. Takto. Toto je R5. To je ďalší zdroj. Tego to spája. No. Vieme, že prúd teda tečie z plusu do minusu, hej, čiže ide takto. A ja takto. No. Ja som to teda robil metodou slučkových prúdov, takže máme jednu slučku, nie je tento prúd. To je druhý prúd. Toto inak postupne vlastne to riešenie, hej, ako keby. A tie sa teda stečujú, hej, to môžete vidieť, že proste tečie takto a stečie sa do toho R3. Čiže do tohto prúdu. Môžeme si ich nazvať ako, ja neviem, I1, I2, I3. Takže môžeme spraviť vzorec. Takže I1 plus I2, to je iba to, čo som povedal, ako keby vzorci, sa rovná I3, hej, že stečú do toho jedného. Môžeme to previesť na ten Kirchhoffov zákon, že I2 minus I3 sa rovná 0. To je iba, hej, toto som vlastne preniesol sem. No a my tie prúdy nepoznáme, ale vieme si ich zistiť. Čiže vlastne semka dám nejaký bod A, tu je bod B, nejaký referenčný bod. Tým, že on je referenčný, tak tento má 0 V. To je, hej, akože tu je minusko, aj tu je minusko, čiže tu je ako keby tá zem 0 V. A tu je bod A, ktorý nepoznáme. A napätie na R3 je vlastne medzi bodom A a B. No. Takže teraz si môžeme spraviť vzorce za každé toto ičko, ktoré nepoznáme. A tie vzorce budem písať nejak pod to. Čiže I1, I2 a I3. I rovná sa U deleno R, hej, to je Ohmov zákon. A teda Učko, R je jednoduché, hej, R je proste tento rezistor, ktorý tu je. Teraz čo chcem spraviť je I1, čiže tento prúd, chcem ho vypočítať. A to vypočítam tak, že to je napätie deleno odpor. Napätie je teda U1 minus UA, hej, to je napätie medzi týmto bodom a týmto bodom. Takže v tomto prípade samozrejme, hej, čiže U1 minus UA lomeno R1, 2. To je ten prvý. Potom I2, to je tento. Neviem, či vidno tú myšku moju, ale dúfam, že hej. Tak ten je U2 minus UA, hej, znova ono to tečie takto. Takže U2 minus UA deleno R5. A to sa stečie do I3. A I3, ten tečie od bodu A do bodu B. Takže to je UA minus UB. Ale UB je 0 V, takže to môžeme rovno dať preč. A je to teda UA deleno R3. No, čiže máme teraz tieto vyjadrenia, alebo jak by som to nazval. A zapíšeme si ich naspäť do tejto rovnice. Alebo do tejto, to je jedno, ale radšej do tejto. Čiže potom to bude niečo takéto, že I1, čiže U1 minus UA lomeno R1, 2 plus I2. I2 je toto. U2 minus UA lomeno R5 minus UA lomeno R3 sa rovná 0. No a toto už teda si iba dosadíme hodnoty. A hej, máme jednu rovnicu s jednou neznámou, to je UA. Čiže keď to vynásobíme, hej, zbavíme sa zlomkov, proste upravíme vzorec tak, aby sme mali, že UA sa rovná, ja neviem, nejakej hodnote, čo vám vyjde, hej, 15 V. Toto sú ohmy. A
máme UA. No a tým, že máme UA, tak to vlastne máme toto. A napätie, jak som už spomínal, na R3 je vlastne UA minus UB, takže napätie na R3 je teda UA. Čiže UA sa rovná UI. Opäť spomínam, hej, to je vlastne, meráme toto. Hej, čiže rovná sa UI, tu je nejakých tých, čo som to dal, 15 V. A R4 poznáme, to je, ja neviem koľko, neviem, dáme 100 ohmov. No a už to je teda jednoduchý obvod, hej, to už dúfam viete počítať. Čiže môžeme si vypočítať prúd IR3. I rovná sa UI ln R, takže tých 15 deleno R, oni sú v sérii, takže, hej, tu už je iba jedna slučka. Takže 15 deleno 200, som si dal škaredé hodnoty, nevadí. Sa rovná nejakému číslu, ktoré neviem. Čiže mám I, R3 a z toho si už jednoducho vypočítam UR4, hej, alebo UR4. Prečo to je R3? OK. No. To je proste mamičko, hej, nejaké to, neviem. No. A UR4, napätie medzi bodom A a B, ale to je vlastne jedno. Čiže U rovná sa R krát I, takže R4 krát I, to je to, čo sme si vypočítali, takže krát I. A vyjde vám nejaké číslo, hej, to už je výsledok. Takže tak.